Prekvapenie dnes čaká na cestujúcich v Banskej Bystrici. Na pravidelnej linke mestskej dopravy sa môžu odviezť vo valentínskom autobuse. Vezie sa v ňom aj Martina Kašiarová. Martina, ako vyzerá takáto špeciálna jazda? No už ako vidíte a počujete, tak dosť veselo. Tu samé srdiečka, balóny, taká tradičná valentínska výzdoba. Ja sa teraz odstúpim, aby ste videli aj viac. Sú to vlastne študenti Akadémie umení, ktorí spievajú, zabávajú ľudí. Tento zvolenský dopravca to chcel vlastne urobiť tak, že ako také prekvapenie pre ľudí, niečo, čo im pripomenie, že mať vo svojom živote lásku, akúkoľvek, akú komukoľvek, je vlastne fajn. A je to možno aj pre ľudí, ktorým sa nechce oslavovať, nemajú na to čas, no tak sa aspoň prevezú v autobuse. Cestujúci tu dostávajú aj také malé darčeky. No a dopravca takúto akciu robí už 3. rok, s tým, že minulý rok odviezol 600 ľudí v ňom, teraz je tu tiež poriadna tlačenica, no a autobus ešte aj zvonka je koncipovaný ako taká fotoscéna valentínska, čiže ľudia sa aj fotia pred ním.